Podpredseda parlamentu Ľuboš Blaha, sa mi zle aj vyslovuje to meno, v rámci akcie Jesenné upratovanie najskôr vymenil vo svojej kancelárii vlajku Európskej únie za Slovensku, hoci jednu tam už mal. Potom zvesil podobizeň prezidentky Zuzany Čaputovej a Zuzanu ukryl v skrini. Ak ste to videli, tak s takým úškrnom, tak sa ešte na ňu pozrel, aby jej bolo jasné, kam ide. Na stene ju nahradil obrazom komunistického revolucionára Che Guevaru a za tento počin ho chce odvolať opozícia na čele s Matovičom, ktorý medzi tým zmenil názov svojej strany a aktuálne je tak majiteľom Slovenska. Teda Slovensko sa volá tá strana, neprajníci mu odkazujú, aby na budúce premenoval svoju stranu na Zemeguľa. No, ja len k tomu toľko, že ono je to vlastne celé také veľmi odporné, lebo však sa vie o tom, že Che Guevara bol masový vrah, ktorý ešte podľa vzoru Auschwitzu staval koncentráky, dokonca na nejakú tú bránu tam napísal, že práca z vás urobí chlapov. Takže to, že dal prezidentku dole, je možno nakoniec dobré, lebo ja si myslím, že aspoň sa na neho ona nemusí pozerať. A to si naozaj pani prezidentka nezaslúži. Ale keď hovoríš o predsedovi Zemegule, tak určite sa predsedom Zemegule stane Slovák, lebo my sme naozaj veľmi schopní. Napríklad do vzdialenej krajiny Libanonu máme predsedu parlamentu, alebo čo to je, prezident Slováka. Nech mi nikto nehovorí, že to nie je Slovák, však sa volá Nasralách. Ja budem tiež veľmi stručný, no keď už vymenil prezidentku, vymenil vlajku, mal by vymeniť aj Blahu v tej kancelárii. Jeden aspekt, druhý aspekt tej vlajke, to sa nečudujem, že ju vymenil, lebo Danko mu už aj slúbil, že mu donesie ruskú vlajku najbližšie. No ale nech je rád Blaha, že Che Guevara už nežije, lebo on by zase zavesil Blahu, lebo taký, ako je Blaha, on povešal dosť. Či sa my na to nepozeráme trošku zo zlého uhla pohľadu, lebo počujte, ja som to čítal a mne tak napadlo, že či on není, či sa nám ten Ľuboško do tej Zuzi nebuchol? Viete, čo? Že, lebo toto je ale riadne iný uhol. Toto sme my robili, nie? Že keď my robili tým, a on podľa mňa tu dúfal, že ona si pozrie to video, že ju tak škádli na diaľku. A druhá vec je, že to znamená, že aj nám Ľuboško vlastne konečne dospieva. Že už, aj my sme kedysi boli zrušení z Che Guevaru, ale potom prišli baby a že on už tiež je v tom. Už Che Guevaru dal tam a berie si obrázok Zuzky domov. Ale pozor, čo s tým obrázkom doma, Ľuboš, lebo treba vrátiť potom na konci obdobia. No, takto, ja teda si s pánom Blahom nebudem špiniť, nebudem o ňom hovoriť. Peri. Ale počúvala som debatu v Slovenskom rozhlase, kde... To si bola ty. Ja jediná, kde bol rozhovor s pánom Richterom. A pán Richter obhajoval toho pána Blahu takým spôsobom, to si neviete, akože vážne, ako, to bolo, mne vskypela žlč, aj polievka mi vykypela. To sa vážne nedalo počúvať. Prepáčte mi ten výraz, to bolo také vridlezectvo najhrubšieho zrna. To niekedy, tak si to vypočujte. Tak ja navrhujem, pán Blaha, aby ste vydali dolu toho Che Guevaru a dali si tam toho Richtera.